Čaute ľudia, vás vítam u dnešného videa. Dneska si zahráme Brawl Stars, teda Fortnite a ak by ste Lego Fortnite a ak by ste chceli so mnou hrávať, tak ja vám dám do popisku môj Instagram a môžeme vytvoriť skupinu, kde hráme spolu. Čakajte, idem pustiť kocúra, lebo tu je pri dverách. Tak už išiel do spálne. Wow. To čo je? Ja som založil úplne nový server. To čo? To prečo? Ja keď som toto hrával, tak vám hovorím, ale nie som to ešte určite. Ja keď som hrával, tak tu vôbec nič nebolo. Bright Bomber. No, Bramble Bear. Ja aj takto nič, to má Bramble Bearka. Ale toto? To by sa mi hodilo. Ale Bramble Bearka tu nebýva, to budem bývať ja. Sorry, Bramble Bearka. Ja si to tu iba využijem. Toto je moje. Šic. Takže ľudia, ja toto som zastavil. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. A vidíme sa u ďalšieho videa. Tak čauko, ale nerobím si sám. Tu je úplne, že fungovka vybavenie. Ale tak ja nechcem vôbec nič brať, takže... Aj toto zničíme, ale my nie to necháme. My ideme ďalej. A kde si postavím ja? Alebo toto necháme. Hej, tu budem bývať. Hej, tu budeme bývať. No, pre začiatok. Tu si spravím jadom. Vylučíme strom. Ale tak kámo, to čo tu je? To ja keď som hrával s kamarátmi kedysi Fortnite, Lego, tak tu vôbec nič skoro nebolo. Mám ísť niekde ďalej? Hej, však čo tu budem? Na ten kopec pôjdem. A potom niekde ďalej. Alebo tento diel bude iba, že schráňanie matra, aby som mal kde bývať a nájsť nejaké dobré miesto na bývanie. A ďalší diel bude venovaný robeniu si domov, základňa a takého. Takže tak. Ale toto, čo tu pridali, to kebyže pridali vtedy, tak by nás ani neomrzelo to Lego Fortnite, len to dlho čakať sa na tento na update. Wow. A môžete napísať do komentárov, že či vás to baví, áno alebo nie. Tu som sa spálnil. Ale toto tu vôbec nebolo. To je to najzaujímavejšie, že toľko, keď som to nehral, tak tu skoro nič nebolo. Ešte sa ani nedávalo získať keď si mal už boj. Bum. Bum. Joj. Dvaja ma hitli. Bum. Bum. Dead. Kde je ďalšie? Sa ma zlakol. Nie, tak toho som ho zabil. Sa ma zlakol, tak radšej sa sám zabil. Čo tam je? Prasa? To odkedy je tu prasa? Čo ti dá prasa? Aj vlk? Ja sa bojím ale vlka. Tam je desert. No, tam poďme nebývať. Blízko tam. Možno dneska sa ešte aj zabydlím.
ukážte to kamarátom, že aby ste chceli hrať, tak aby ste mohli aj s kamarátmi hrať. Bum, bum, obidva dead. To si berem, keď budem mať vzducholoď, na vzducholode. Veľmi veľký problém tu spravili, to musím povedať. To nevadí. V ten istý deň natáčam toto video, ako som natáčal challenge, že nemôžem zomrieť v reloadoch, ale musím to dotočiť niekedy inokedy, lebo nešlo mi to vôbec. A to budem si dať asi inakšie podmienky, že môžem aspoň raz zomrieť, lebo to nejde vôbec potom. Som to skúšala, ale nejde to. Múcha nám tam beha. Múcha CC. Joj. Toto dám časovač, že kedy to má byť teda premiéru. Glass, to sa mi hodí, to tu dám všetko. Tu dám asi časomieru, že aby som vedel, že kedy to mám. Lebo nechce sa mi 2 videá vydať istý deň a potom nevydať niečo dlho. Niekde vyvýšeninu môžem nájsť. Vyvýšeninu nájsť niekde a to bude také pekné. Joj. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. To čo tu je? Nie, tu je ten... Aleluja. Grúd je tu niekde. Ináč ja som taký silný, že dokážem až uniesť. Kaktus? Neviem. Ja som chcela, aby ten kaktus to ničilo, lebo som chcela byť trošku popredu, ale tak nebudem. Tu sa dneska zabydlíme. Len nájdu niekde gejzír, ako sa tam dostať. Ukáž, kebyže vyjdem tadiaľto. Nedokážem. Tam je, ale to bude podľa mňa malé. Ešte ideme ďalej hľadať. Koľko už hľadám? 7 minút už hľadám. Joj, mám málo percent, takže idem na nabíjačku. Dobre, už sa mi to nabíja. Tu je gejzír. A vyzerá to na takú plochu. Tam nejdem. Možno by to išlo nejako, ale tak ja by som nemusel spraviť plošinu. Hej no. Dobre, ideme ďalej. Čo tam máme? Toto vyzerá byť pekne. Toto je už krás. Nevadí, budem to mať blízko. No, teda to sa dá prejsť. No. Máme to, iba toto vyťažíme. Ja si tu dám tento. Do stredu si ho dám. Dám si moju fialovú farbu. Next. Tak. Ja si tu dám ešte toto. To si dám sem, aby som mal dobrý výhľad, keď budem craftiť. Si vykraftím toto. Toto. Jo, ja budem to mať. Pekne, asi to tu spravím na taký začiatok. A to stačí.
Budeme mať ďalší level, ja aj tu ešte nebudem. Joj. A poď, boom. Dead. Na jeden hit. Joj, are you cold? Cold. Už mi nebude cold. Sem tu dám. Dobre. Ináč, ja by som chcel spraviť, že ja vám to zatiaľ ukážem. Bo neviem, že kde mám tu dám, že dobre, bum. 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 Chcem to mať celé obustavané a chcem vedieť, či sa vám to páči alebo nie. Torčku potrebujeme vykraftiť, to by nemal byť problém. Joj, nemám na to matro, potom budem musieť ísť naťažiť teraz. Torčku, crafting, dobre, torčka sa crafty a blízko domu máme aj kejfu. Takže to je dobré. Tu sú stromy, ktoré budú rásť. Takže tak. Nebojte sa ľudia, budem grindiť, aby som si mal potom vylepšiť naplno túto dedinu. Takže toto dostávam a sa s vami učím. Nebojte, budem to grindiť 24/7. Dobre, ja si dám, že aby mi nebola zima, torčku si to dáme. Toto dostávam a sa s vami učím. Ešte torčku jednu potrebujeme, takže idem vykraftiť, je 3. Joj, doma vedieť, že to bude potrebovať toľko torčiek a nevydá to žiarenie žiadne. Ešte, že mňaky máme veľa. No. Musí to byť. Nie, ešte posledná stage. 2? To potrebuje až 2? Čo ja kradnem teraz s tými storčkami? Crafting. No. Hej, a teraz ešte ja potrebujem jednu vec. Pozor. A za chvíľu to už bude. Toto musíme zničiť. Joj, mám malý percent. Toto budem musieť zničiť. A ešte posledné detaily, aby som to mohla vidieť. No, aby som mohla ukončiť video.
Ešte ideme na poklad. Za pokladom a už končíme. Takže dúfam, že tam bude niečo dobré. Ja neviem, že idem tak pomaly. Veľa zvierat tu nových pridali. Veľa, veľa. Lama. Ukáž to, ukáž to. Dobre. Čau ľudia, ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!